Ahojte, dneska si predstavíme nie úplnú novinku, ale veľmi obľúbený produkt od spoločnosti Nime. Jedná sa o produkt Muso, ktorý je perfektný, pokiaľ potrebujete ozvučiť vašu obývačku, pracovňu, prípadne nejaký iný priestor. Na jeho nezrovna veľké rozmery dokáže ozvučiť naozaj aj obrovský priestor. Má výkon 450 W, dá sa pripojiť HDMIčkom k telke, má veľmi dobrú konektivitu. Viete si z toho spraviť aj multiroom, čiže pokiaľ máte viacero takýchto zariadení alebo iné zariadenia od spoločnosti Nime, tak viete si s tým ozvučiť úplne celý dom. Nime Muso v sebe skrýva perfektný streamer a jeho možnosti sú Spotify, Tidal Connect, UPnP, internetové rádia a kopec ďalších možností. Má perfektnú stabilnú aplikáciu a ako sme už spomínali, dokonalý, krásny zvuk a ten dizajn, ktorý je fakt krásny a čistý. Čiže príďte si ho k nám vyskúšať do našej predajne v Banskej Bystrici. Srdečne vás vítame.